Vlastne tých závodov je na Slovensku vyše 20. Vlastne konkrétne náš prípad je taký, že vlastne z 23 závodov bude 12 a vlastne my spadáme vlastne zo zrušenia, to, keď to odpočítame. No veľmi ma to mrzí, som tu riaditeľom od 30. marca, ale na oštepnom závode pracujem v Žandovici od roku 2008. Bol som na funkcii technika na lesnej správe, potom vlastne som sa zostal na riaditeľa, no a samotný závod Žandovica veľmi prirastol k srdcu, čiže nie je mi to jedno, ma to mrzí a tých 150 rokov tradícia závodu je, by som povedal, že veľmi veľká a ak nie sme najstarší závod, tak patríme medzi najstaršie závody na Slovensku. Mm-hmm. A to lesníctvo tu bolo od nepamäti. Neviem, určite ste zisťovali a jasné, že bojovali za to. Čo vám bolo povedané, že prečo zrovna vy, keď sú aj iné takéto závody inde, v iných regiónoch, kde je, nazvem to jednoducho, menej lesov? No, nebolo to nejako presne definované, že prečo my, no ale viac menej okolnosti vznikli tak, že teda my sme ten závod, ktorý možno, že je menej zaujímavý pre niekoho, respektíve tak vo všeobecnosti. A susedíme so závodom Topolčianky vlastne, pod ktorý budeme patriť. Po novom sa budeme vlastne volať oštepný závod Tríbeč. Nová organizačná štruktúra, teda čo sa týka nás, sa bude volať. A tak by som povedal, že zahrali tam roli vlastne, nešlo ani o tie hospodárske výsledky alebo to hospodárenie. To, čo sme si mysleli, že vlastne bude hlavný dôvod tej reorganizácie, ale išlo tam možno o, ako dnes sa propaguje, taká prestíž, taká reklama, nejaký taký marketing viac menej. Čo vlastne môžem povedať, že Topolčianky závod majú čo ponúknuť viacej v tomto smere, tak by som povedal tak globálne. Keď ste načali tú možno ekonomickú stránku, ste v strate alebo máte zlé hospodárske výsledky? Práve, alebo že môžeme, keď to porovnáme s tými Topolčianky, no, čo zavážilo? Sme určite na tom lepšie ako Topolčianky, aj vždy sme boli. Oštepný závod Žandovica patrí medzi top závody, ktoré majú najnižšie náklady na pestovnú činnosť, to znamená, že čo sa týka umelej obnovy a zalesňovania. A máme najviac teda v porovnaní s inými závodmi vyšší podiel štátnych pozemkov, aj lesov teda, čiže je to menej komplikácií na hospodárenie. A ešte sú tam rôzne iné faktory, ktoré môžeme potom rozobrať. Ešte sa spýtam, je toto už nezvratné? Ako je to rozhodnuté na 100%, že? Momentálne to je nastavené tak, že je určené rozhodnutie, ktoré je podpísané generálnym riaditeľom a sú určené sídla závodov, sú určené názvy závodov, ktoré vlastne by mali ostať a od 1.1. by tieto organizačné jednotky mali vzniknúť. Teraz 1.1. Tak, 2022. Tak. Dobre, teraz ma to bude zaujímať po tej praktickej, vašej praktickej stránke, že čo s ľuďmi a čo s týmto areálom, ako to bude vyzerať? Teda toto tu sa zruší, dostanú výpovede, alebo dostali nejakú... Momentálne to je tak nastavené, že viac menej tak aj u nás, aj po celom Slovensku, že nadbytoční ľudia sú prakticky len ľudia, ktorí pôjdu do predčasného dôchodku alebo starobní dôchodcovia, alebo proste zo zdravotných dôvodov. Čiže tá transformácia, respektíve to zlučovanie a reorganizácia sa až tak tých pracovných miest nedotkne, čo je globálne vlastne dobre. Samozrejme táto budova tu ostane, ale riaditeľstvo lesov toho nového závodu sa presťahuje do bývalého závodu, oštepný závod Topolčianky, kde vlastne bude to ten Tríbež spomínaný. V tejto budove budú nejaké detašované pracoviská, časť, malé množstvo.
ale budú tu ešte aj lesné správy sídliť. Je predpoklad, viac menej expedičné sklady a čo sa týka robotníckeho personálu, by to malo všetko ostať. Len to ústredie, to riadenie, ten manažment vrcholový bude umiestnený na tom novom závode v Topolčiankách. Teda. Čiže vyslovene sa to dotkne, len dá sa podať pár ľudí. Pre ľudí navonok, ktorí tadiaľto pôjdu, stále tu bude nejaký závod, alebo teda nejaká kom no, s týmito lesmi a pre tých podstata, pracujúcich tiež sa nič nezmení, áno? Áno, viac menej ľudia budú zamestnaní stále, ako boli, tí, čo boli vlastne na tých lesných správach. Akurát jediný problém taký z tejto reorganizácie, taký najväčší je problém dochádzania, ktorý vlastne ľudia budú môcť dochádzať, je to dosť komplikované do týchto Polčianok. Viac menej funkčnosť, fungovať to bude, nebude tu, proste budú tu len lesné správy, tak poviem, že ten prvý stupeň riadenia tu zostane, druhý vlastne sú závody a tretí je generálne riaditeľstvo. Pozitívum tejto reorganizácie, aj keď teda sa niečo ruší a zlučuje, tak je vlastne úspora tých nákladov na ten vlastne chod toho, tých závodov, že vlastne ich bude menej. A v neposlednom rade najväčšie pozitívum je, že vlastne by sa mali navýšiť mzdy zamestnancov, ktoré vlastne dlhé roky neboli až v takej miere, ako je avizované, navýšené. Ten plán, ak sa splní, tak je tam potenciál. No. Citeľné, hej, pre tých ľudí. Nerozprávame sa o 20 eurách. Tak, hej, tak. Čiže je to na nejakej úrovni možno 15-20%. Že skočia od 1.1. hej, títo, na tých istých funkciách v podstate. Ja menej takto nejako to je nastavené. Čiže je to pre ľudí, no tak poviem, všeobecne je to pre ľudí. Určite tí ľudia vlastne, čo sú spätí s týmto závodom. Ja som mladší ročník, nie som tu 30 rokov ako niektorí moji kolegovia a ich to veľmi mrzí. Viem, že tu boli možno celý profesný život zamestnaní a keď to tu majú, má sa to zrušiť, tak je to pochopiteľné, že ich to mrzí a asi všetko. Hej. Ale vy teda nejak cítim z vás, že až takú tragédiu v tom nevidíte, hej? Že... No, tak doba to priniesla a môžem povedať, že ako nie je mi to ani nejedno, ale musím žiť s tým, čo je mi dané, no. Tak asi tak a musíme sa s tým vysporiadať spoločne. A vždycky je to o tých ľuďoch, že aby sme sa spojili a vytvorili niečo možno nové. Len čas ukáže, že či to bude funkčné a schopné, ten závod bude schopný teda existencie a bude to všetko fungovať, tie procesy v tom vnútri. A vy osobne teda odídete do Topolčianok na nejakú inú funkciu, no, alebo tu zostávate? Momentálne je všetko tieto návrhy, aj obsadenie nových závodov je v riešení, čiže nie je stanovené ešte prakticky nič. Sú to len predbežné návrhy. A definitívne príde vlastne vyjadrenie možno v najbližších dňoch, by som tak povedal. Tak ja ako primátor, ja som sa vlastne neoficiálne dozvedel o tom, že teda má byť nejaká reorganizácia štátnych lesov. A tento pokus bol tu už aj v minulosti a taktiež sa týkal tá reorganizácia sa mala priamo dotknúť taktiež lesného závodu v Žarnovici, ktorý má sídlo teda v Žarnovici. A nakoniec sa teda neskončilo, takže teda sa pustili do tej reorganizácie, pretože tých argumentov bolo veľmi veľa. A ja som vtedy priamo s ministrom pôdohospodárstva, bol to ešte pán Jahniatek, za ktorého pôsobenia ako ministra sa pripravovala táto reorganizácia. A my sme tam uspeli tými argumentami, pretože osobne som bol za ním a ešte bývala pani poslankyňa Národnej rady, aj podpredsednička, pani doktorka Lašáková, bola prítomná pri tých rokovaniach a pri tých argumentoch, ktoré ja som dával, že prečo by sa mala zrušiť Žarnovica, lebo Žarnovica vtedy mala pripadnúť pod odštetný lesný závod Topolčany.
No a teraz mám informáciu, že teraz prišli znovu, ale vrátim sa k tomu, že čím som uspel. Pretože ja som argumentoval tým, že teda keď ma nebudú počúvať tí vládni činitelia, takže budem tie argumenty posúvať opozícii, nech ma niekto počúva. Však to sú politici ako politici, keď nechcú jedni počúvať. A samozrejme, že vždy opozícia je ako taká vďačná na tieto témy, lebo má argument ich proste pérovať, že prečo robia prepáčenie blbosti. Tedy som operoval tým, že mali by zaniknúť závody, ktoré dosahujú dobrý hospodársky výsledok, a mali by sídla byť prenesené do iných závodov, ktoré nedosahovali taký hospodársky výsledok, ako tie, ktoré mali byť v likvidácii. A vtedy som presne vedel, ako vyzerá hospodársky výsledok, to znamená, to bolo dostupné aj na internete. A teraz je to isté, len v modrom. Dej, našťastie to dva zastalo, pretože počúvali tie argumenty o tom a aj boli ochotní počúvať primátora, ktorý síce nie je lesák, a z dostupných informácií som sa dozvedel, že to nemá žiadnu logiku, že keď chceme robiť reorganizáciu, tak teda reorganizácia má stanovené nejaké ciele, hej, a čo teda chceme dosiahnuť, a tá reorganizácia, tá reforma by mala len forma, ako to dosiahneme. A keď tu základný cieľ bol, že teda lepší hospodársky výsledok a lepšie hospodárenie, tak ja som argumentoval, že prosím vás, ale veď vám to krýva na obidve nohy, pretože závody, ktoré sú skutočne, ktoré prispievajú najväčšou mierou kladnému hospodárskému výsledku, chcete zrušiť, a všetky, napríklad závod lesnej techniky Slovenská Ľupča, v tej dobe mal naplánovanú stratu. Viete, tak ako niekto mi ide povedať, že ideme robiť reformu, kde chceme dosiahnuť oveľa efektívnejšie hospodárenie, tak my necháme závody, ktorým naplánujeme ešte stratu. Akú to malo logiku? A vtedy zabrali tie argumenty. A teraz, to sú podobné argumenty, len teraz lesný závod, podľa mojich informácií, ktoré mám, tak lesný závod má prejsť pod lesný závod Topolčianky. A tam bol tiež také isté dôvody, akože vyššiu hospodárnosť, vyššiu kvalitu hospodárenia a také tie krásne reči. A keď sa na to pozrete, tak teraz posledné údaje vám poviem, že na hospodárskom výsledku, teda na príjmoch, hej, nie na nákladoch, na príjmoch štátnych lesov podiel zo speňaženia produkcie zo všetkých závodov, keď prepočítate počet závodov, ktoré sú výrobné, a videlíte, že akým pomerom by sa mali podielať jednotlivé lesné závody, tak lesný závod Topolčianky nedosahuje ani priemer na hospodárskom speňažení produkcie. To znamená, že nedosahuje, lebo priemer vychádzal 4,1% na jeden závod zo 100%. Hej? Keď ich videlite všetkým počtom, sa mi vidí asi 24, teraz neviem presne. Mám niekde ešte tie kalkulácie, lebo som si to počítal, keď som písal ministrovi. A viete, ako sa podiela Žarnovický? 13,8%. To znamená, že vysoko prekračuje, trojnásobne prekračuje priemer závodov, ktoré sa podielajú na hospodárskom speňažení, teda produkcie. To znamená, že veľmi dobrý produkčne závod ideme rušiť a ideme ho dať pod Topolčianky. Tak nech mi niekto povie, že ktorý blb toto vymyslel, to hovorím na rovinu, a mi je to jedno, či sa niekto urazí, lebo tam písali, že 27 sekcií sa na tom podiela. Ale ja byť minister, a toto mi znovu niekto povie, tak budem takisto počúvať, ako počúval Jahnáze, keď som mu to hovoril. A ja som hovoril, dobre, vy budete nie za to politickú zodpovednosť, ale veď predsa ten závod až má zlého riaditeľa, hej? Proste berte to ako normálnom živote. Až mám raz výkonné auto a nedosahuje také výkony, tak vymením šoféra. Ale predsa nebudem meniť celé auto. Hej? Takže až niekto mal predtým pocit, že tu je nejaký zlý manažment a zlý riaditeľ, no tak asi nemohol byť zlý, keď sa podielal na takomto hospodárskom výsledku. Ale budiš, to sú už také politické tanečky pri každých voľbách. Ale tak predsa nebudem rušiť fakt auto, ktoré ťahá, pretože keď zrušíte ťahuňou, tak jednoducho, aký to má význam. Potom to asi ten základný zmysel alebo cieľ tej reformy sa nepodarí náplniť. Tak preto ja som si toto
dal takú námahu a som si to vyrátal a pozrel som sa na to, že čo si stanovuje základné ciele v tej reforme a prišiel som na to, že spraví to úplne geniálne. Toto nemá nič s tým, ako sa má dosiahnuť oveľa vyššia produkcia alebo oveľa vyššie efektívnosť hospodárenia štátnych lesov ako štátneho podniku. Oni to spravili na priemernú výmeru. Poviem príklad. Levický závod nemá, ten zostáva. Nemá lesy, tak ako Levický závod si Levickému závodu pričlenili také bližšie lesy, čo patrili pod lesný závod Topolčianky. Keďže lesnému závodu Topolčianky, lebo oni majú dobrý lobbying, zrejme personálny, politický, neviem aký, to je jedno, ako to bolo aj v minulosti, tak zase, keď chceme nechať Topolčianky a Žarnovicu nechceme, lebo neviem čo, lebo je Žarnovica, neviem aká, nejaká toxická, som počul taký blbý výraz, ale to potom skorej má nejaká hygiena s tým niečo robiť, ako ministerstvo podhospodárstva. A akože ten toxický závod, tak teda Leviciam pomôžeme výmerou lesov, lebo oni robili primerane rovnakú výmeru lesov. No a ako Levice môžu mať lesy, keď tam majú len vrby? Hej, no lesný závod, no aké môžeme levisky? No musia zobrať len tým lesným závodom, ktoré tie lesy majú, hej. No tak zobrali Topolčiankam, keďže Topolčianky tiež majú dobrý lobbying a Žarnovica je toxický závod, no tak zo Žarnovice teda zoberieme žarnovické lesy do Topolčianok. Teraz to vyzerá tak, že lesný závod Topolčianky bude hospodáriť na 65% výmere pôvodného lesného závodu Žarnovica. Takže spravíte tak ziskový závod zo stratového, hej, že proste mu dáte produkčné lesy tohto závodu vo výmere zhruba 65% lesov, na ktorých budú hospodáriť. No povedzte mi, akú to má logiku. V Topolčiankách zaprave nadradená dopravná infraštruktúra 0-0 nič. Majú tam oboru, nech tie bizóny si tam chovajú, majú tam nejaké chovné rybníky, nech si tam chovajú ryby, majú tam jeden štrbotočený lovecký zámoček, to je všetko. Lebo v širších súvislostiach, keď toto má fungovať a hovorím a bavíme sa o uhlíkových stopách a o neviem čom všetkom, tak keď tu sa buduje veľký drevospracujúci podnik a prirodzená gravitácia tej produkcie bola nastavená sem, nie tam, kde ani pomaly cesta nie je, tu je železnica, tu je diaľnica, tu sú cesty druhej triedy. Hej. A naviac teda máte za plotom spracovateľa. No tak ako nerozumiem tomu, čo my v tejto republike robíme. A že to je reforma pre reformu, ktorá až sa podarí im spustiť, tak bude mať veľmi neblahé dopady v blízkej budúcnosti na efektívnosť jednotlivých tých subjektov alebo to, na to, o čo sa snažíme. Znižovať tú prepravu, znižovať uhlíkovú stopu, íť s vyššou pridanou hodnotou, to znamená vedomostná ekonomika, veď vedomostná ekonomika to je o tom, aby sme to nevyvážali s nízko pridanou hodnotou, aby sme to spracovali tu. Proste nech tú pridanú hodnotu pridávame my k tomu a vyjde finálny výrobok. Hej? To znamená, že všetko robíme preto, aby to úplne opačne dopadlo, ako sa to deklaruje. Takže ja sa vrátim aj k tejto reforme. Napísal som pánovi ministrovi. Pán minister mi napísal, ako už tu prebehlo nejaké rokovanie, kde boli prítomní dvaja štátni tajomníci, nemenovaný poslanec mestského zastupiteľstva. Ja neviem, akú má kompetenciu zastupovať toto mesto poslanec. Tu asi nikto neovláda z týchto ľudí, ktorí tam sú a ktorí mi aj odpísali základný protokol. Pretože na hlavičke ministra životného prostredia mi to píše v jeho osobe, ako nemal čas a že sa mi veľmi ospravedlňuje a blabla, ale že už prebehlo nejaké rokovanie. A nakoniec to podpíše v zastúpení nejaký Jožo Fero Mrkvička, neviem kto to je, pretože podľa podpisu v zastúpení, keď píše v jeho mene celý list. A mne to píše ako štatutárovi, ktorý, ja nie som ješitný, ale predsa veď má platiť nejaká hierarchia pri širšej diskusii, pri takýchto opatreniach, ktoré môžu mať dopad na budúcnosť, ja neviem, čohokoľvek, v ktorejkoľvek oblasti, teraz sme momentálne v budúcnosti štátov podniku Lesy Slovenskej republiky a možno aj tých spracovateľských firiem. Do toho sme zabrdli, ale to predsa nemôže byť takto, že príde tam niekto, ja nechcem podceňovať ani žiadneho poslanca, ktorý tam príde, ale mne toto napíše v mene ministra akože minister,
A tým pádom, že teda až by som mal nejaký problém, tak aby som teda sa obrátil na štátne lesy. Hej, ešte niečo teda dovysvetliť. No, ako neviem, keď za mnou príde štatutár firmy tu, s ktorými komunikujem, a jednoducho ja ho príjme a potom mu poviem, viete čo, ale choďte za Jožom Mrkvičkom na klientskom centre a ten vám povie, čo máte robiť. Jednoducho toto z oblasti nejakého protokolu rokovania aj s ľuďmi, ktorí môžu dať záväzné stanoviska za niečo, veď to je predsa nepripustné, aby tam niekto si zavolal nejakého politicky možno spriazneného človeka, ktorý tam bude prikyvovať a vôbec tomu aj nerozumie v širších súvislostiach, ani si možno nepripravil také podklady, ako som si pripravil ja, keď som písal list ministrovi. A preto som ho žiadal, aby ma prijal a že skutočne takéto vážne reformy, reorganizácie by mali prejsť čo najširšou diskusiou, čo najširšej verejnosti, pretože pán minister, takisto ako aj pán minister Jahňátek, ani v pete nemal o tom, čo som mu hovoril ja, pretože tí, čo mu to tam rozprávali, tak mu rozprávali také blbosti, že ja som sa nestačil diviť, či mi on oponoval, ale ja som mal teda argumenty, ako som mu to vyvrátil. A toto je presne to isté. Takže nech si sem posielajú tých ľudí, ktorí sú ochotní spraviť reformu, lebo reformy sú potrebné, aj keď sú na nič, aj keď sú zlé, aj keď sú škodlivé. Takže ešte asi na to zareagujem a určite budem pokračovať v tých svojich aktivitách, pretože už mám dohodnuté ďalšie stretnutia s ľuďmi, ktorí môžu minimálne aspoň popraviť názor týchto ľudí, ako by sa mala odkomunikovať akákoľvek reforma. Lebo tie reformy v prvom rade majú pred širšou diskusiou a to nie je sranda robiť reformu v súdnictve, to nie je sranda robiť reformu v zdravotníctve, to nie je sranda robiť takéto reformy bez akékoľvek širšej diskusie a pôjde to nakoniec nejakým poslaneckým návrhom, aby sa to nemohlo pripomienkovať alebo aby sa to nemuselo pripomienkovať, ako zákon ukladá, aký to bude mať dopad na štátny rozpočet a na iné súvislosti možno. Hej? Lebo tam sa potom medzirezortne pripomienkujú takéto právne normy. Ale to musí prejsť nejakou širokou diskusiou. Veď to sa nejedná len o tých ľudí, ktorí tam pracujú. A sa jedná o budúcnosť možno aj tejto firmy, ktorá už investovala nemalé peniaze do toho areálu a aj zámer využitia úplne zmenili z toho dôvodu, pretože že je tu nejaký producent, pretože predpoklad je tam spracovanie asi 300 000 kubíkov a Žarnovický závod produkuje 120 000 kubíkov. Takže ešte jednu produkciu takéhoto závodu by vedeli scucnúť bez nárokov na ďalšie zaťaženie životného prostredia, na manipuláciu a prísun tej drevnej hmoty. Samozrejme, že musia byť rešpektované nejaké komoditné ceny, ktoré sú dostupné na trhu, ale to chcem povedať, že robme veci, ktoré majú zmysel, ktoré majú hlavu a petu a nie hlúposti a mne tu ešte niekto odpíše takýmto spôsobom. No, v prvom rade mi bolo smiešné a potom mi bolo smutno z toho listu, pretože že s takou neznalosťou veci ľudia riešia veci tak, ako by sa ani nemali a nemali by sa a riešia to s tými, ktorí nemajú pomaly nič s tým spoločné, no tak potom si poviete, kde sme.